5 varovných signálov, že žiješ s narcistom. Poprvé, prenášanie zodpovednosti. Narcista si nikdy neprizná chybu. Ak aj v niečom zlyhá, obviní ťa, že keby si sa ty správala inak, nestalo by sa to. Nedokáže si ju priznať, pretože sa bojí, že by stratil nad situáciou kontrolu a bol tým pádom zraniteľnejší. Po druhé, je chladný v emóciách. Jedinou z hlavných emócií, ktorú nedokáže narcista potlačiť, je hnev a rozčúlenosť. Za to sa ti môže zdať, že aj pri bežnej komunikácii stále zvyšuje hlas a pôsobí napäto. Nedokáže sa tešiť z maličkosti, nedokáže sa dojať, nedokáže ťa len tak objať, úprimne pohľadiť či povedať láskavé slová. Ak sa aj usmeje a zastranduje, je to väčšinou pred ľuďmi, ktorí s ním nežijú, napríklad pred priateľmi či kolegami. Nerobí to však úprimne, ale z dôvodu, aby si vylepšil pred nimi svoj obraz. Po tretie, ohováranie. V tvojej neprítomnosti môže ľuďom doslova klamať o tvojej osobe a povahe. Prispôsobuje si klamstvá tak, aby on pred ľuďmi vyzeral v tom najlepšom svetle. Môže hovoriť vety typu: ona doma nič nerobí, ja sa starám o všetko, deti uspávam a ráno ich chystám do školy. A ak si aj v jeho prítomnosti a prídete napríklad spolu niekam neskôr, bez myhnutia oka dokáže všetkým dať najavo, že je to len a len kvôli tebe, lebo si sa dlho chystala a on ťa musel čakať. Po štvrté, na všetko sa pozerá cez peniaze. Nedokáže sa deliť o peniaze, ktoré zarobil. Myslí si, že to, čo zarábaš ty, je spoločné a to, čo zarobí on, patrí celé jemu. Nedokáže hospodáriť s financiami spoločne a často ti vykrikuje, že môžeš byť rada, že máš vôbec strechu nad hlavou, lebo bez neho by si nemala absolútne nič. Po piate, starostlivosť o domácnosť a deti. Považuje to čisto za úlohu ženy. Odvoláva sa na históriu v domnení, že domácnosť má byť výlučne na pleciach matky. Robia to predsa iné, tak to budeš robiť aj ty, a keď sa ti nepáči, nemala si teda chcieť deti a rodinu. Necháva za sebou bordel, často ti to príde už ako naschvál. A snaží sa vychovať si z teba doslova slúžku a opatrovateľku.